Po veselom fašiangovom období prichádza obdobie pôstu. To sa začína tzv. Popolcovou stredou. Tento rok vyšla na 5. marca. Jej termín sa počíta ako 40. deň pred Veľkou nocou. Popolcová streda je v podstate deň, ktorý sa veľmi málo odráža práve v ľudových tradíciách, pretože je to prvý deň po veľmi bujarom období fašiangového obdobia. Ešte do včerajšej polnoci sa zabávali, pochovávali basu a bol to taký veľký symbol, že práve nasledujúci deň po ukončení veľkých bujarých zábav je Popolcová streda, ktorá začínala voľakedy hneď ráno návštevou pobožnosti a pomazaním popolcom. Popolec je vlastne ten popol, ktorý vzniká pri spálení bahniatok, ktoré boli svetené v predchádzajúcom roku na kvetnú nedeľu. A zároveň je to v takom duchovnom vysvetlení náznak toho, ako veľmi sa ten život mení, že sa v podstate znova začína a že máme sa zastaviť, ukončiť to bujaré obdobie a trošičku duchovnejšie začať žiť. Zvyk pomazávania popolom odborníci označili ako za zvyk, ktorý má viac ako tisícročnú tradíciu v kresťanskej cirkvi. No a tým pádom si môžeme odvinúť aj zvyk, alebo teda prísnosť pôstu, ktorý sa viaže u katolíkov k Popolcovej strede. Popolcová streda mala v tradícii aj rôzne iné pomenovania, krivá streda, škaredá streda. Väčšinou sa v tých ľudových zvykoch zachovalo, že preto krivá a škaredá, pretože ak žena nebude na Popolcovú stredu dodržiavať prísny pôst, tak bude škaredá alebo krivá. To sú také rôzne vyjadrenia. Popolcová streda je pripomenutím si konečnosti života. Celý pôst sa skončí na tzv. Bielú sobotu pred Veľkou nocou na vzkriesenie.